Prosím ťa, už poďme preč. Ideme na ostrov, ktorý sa volá Daimaniat Island. Je to ostrov, ktorý obýva vyše 1000 korytačiek, konkrétne tie karety obrovské, tak dúfam, že tam budú aj žraloky, mali by tam byť, ak bude priaznivé počasie. Dostali sme takúto výstroj, kde sa nachádza šnorchel, plutvy, to máme už odskúšané a myslíme, ideme na to a na čo sa Klaudia tešíš? By som chcela vidieť toho žraloka, ale asi sa pokakam. Yes. Klaudia si myslela, že bude trošku problém s plavkami, ale nakoniec. Hej, napriek tomu, že sme v Ománe, európske plavky sú dovolené, pretože to sexy čudo islamské by som si na seba nikdy v živote nedala. Prvá zasávka. Sme zakotvení. Zakotvení a ideme. Presne tak. Dobre. Dobre, je späť z vody. Úspech z vekojednačky a ide sa na ďalšiu zastávku. Takže uvidím, čo nás bude čakať. Presunuli sme sa do nedalekej zátoky, kde sme mali barbecue na palube lodi. Pod pojmom barbecue sme si predstavovali však niečo iné, ale čo už. Dal sa na pláži, ale... Nevydalo. Čo robíš, Kali, teraz? Ešte boli sme veľmi múdri a šikovní a zobrali sme si vodeodolný obal, keďže ideme do vody. Takže snažím sa nejako vymysleť, že čo s kľúčmi a došla som na toto. Aha, takto. No? Dobrý, proste každá situácia má nejaké riešenie, ktoré sa dá použiť. Dobre. Kto je tu kľúčový hráč? Let's go! A ešte? Poďte sa. Meči. Lebo... Keby sme sa nestretili. Lebo proste tu sa nedá kúpať úplne. Tu sa treba dať do skafandra. Job. Ideálne. Job. See you in the vody. Peace. Tu je Prečo ste taký mokrý, pane? Trošku tam bola hlboká voda. No, už sa tu začína byť. Ľudia, proste to sme my. Nemôžu zobrať so sebou, ale vyhodia do prírody. Tak, krásne prostredie. Tajná skýša. Lebo nemáme žiaden náš bek, takže ideme takto. Máme tu IKEA-sačku. Dobre, takže najväčší problém je to, že je to strašne hlboké na všetkých miestach, jedine, kde sa môžeme nejak odfutiť alebo natočiť, je na týchto bodoch. Dobre, ideme ďalej. Je to krásne. Krásne. No, takže máme po výlete. Toto je presne ten typ výletu, kedy od začiatku cez ten bordel, úplne špinu, by som tomu nedala ani proste 3 body, ani nič. Ale teraz to hodnotím 10/10. Bolo to mega. Bolo to veľmi pekné, takže tak. Vydali sme sa na juh Ománu do Ománskych hôr. Cesty boli naozaj drsné a prekonávali sme obrovské stúpania. Nakoniec sa pred nami objavila naša prvá oáza. Snake Canyon za mnou. Toto je dedinka Zamach a sme v oblasti... Vany Bany Af, to je vlastne tento kaňón obrovský. Fascinujúce, ako ľudia dokážu aj v takýchto, poďte sa, tu žijú. Oázach. Oázach, presne ľudia to žijú všade.
vytvoriť niečo veľmi pekné. Áno. Teraz smerom hore do ďalšej dedinky, to by malo byť veľmi pekné. Práve sme dorazili do dedinky Balscheid. Ráno. Teraz sa nachádzame v Balscheid. A spali sme The Whip. Toyotka. Lepšia. V tomto vady, hej? Taký nice. Slnečko. Krásny deň pred nami. Krásny deň. Včera sme ešte zistili na večeri, zaujímavý fun fact, že dôvodom, prečo tu budujú Balscheid tak veľmi, môžete od rana tu sa ako sme aj včera vo videu videli, je to tu fakt veľké stanovisko, pretože sa tu bola pozrieť prednedávnom Fultonová žena, čo sa veľmi páčilo a začali tu stavať vlastne nemocnicu, sa tu budujú a chcú to spraviť viac turisticky friendly, aby som prilákali čo najviac turistov, lebo ona sama si povedala, že to má veľký potenciál, takže uvidíme, ako to všetko dopadne. Z malebného mesta Balscheid na úpätí hôr sme išli ešte hlbšie do vnútrozemia. Cesty sa vlnili cez pohoria a odmeňovali nás prekrásnymi výhľadmi. Omanský Grand Canyon. A sme dole. Vady na kár, ideme sa pozrieť dovnútra. Do preskúva trošku. Kaňone. Taká ľahká, hladká cesta, ani tu nehegá, ale je to veľmi pekné, takže oveľa krajšie ako z vrchu, ak sme to boli pred nejakou to hodinkou pozrieť. Dobre, takže sme v strede kaňonu, úplne dole, čo nás najviac pustí ísť autom. Normálne tu ľudia bývajú. To je akože fakt, že neuveriteľné. V strede toho kaňonu, toto sú hlinené domy z hliny postavené. A teraz tu aj pán nám ide ukázať, ako to vyzerá vnútri. Toto nám ukazuje pán teraz hotelovú izbu. Ako to vyzerá. Aha. Aha. New house. Oh, aha, ok. Yeah. Čiže toto je vlastne z hliny a toto vlastne potom z betónu, teraz z toho nové domy. A toto všetko, čo teraz tento hotel a toto tu, vlastne tu býval on v tomto všetkom. To je staré domy, hej? Tu on býval, tu všade. A teraz ideme sa pozrieť na dom jeho otca. Vlastne toto všade, oni tu žili vlastne 8 bratia a 3 jeho sestry. To je všetko taká veľká rodina, všetky spolu žili. V tejto jednej budove spali 8 bratia, tu. A tu vedľa spali mama a s dcerami. Tento. Povedal, že keď sú tu obdobie dažďa, tak 3 týždne nechodili do školy proste, lebo sa nedal prejsť. Jediné, čo sa sem dostalo, bolo na somároch, ale ľudia sa nemohli prísť. Už to boli izolovaní. A teraz Jenka ideme ďalej. Pozorne. Poď sa na mňa. Poď ku mne. Čože? Poď ku mne. Tento palác je
bývalý palác omanského sultána a on si vlastne svoje sídlo presťahoval do Muskatu, ale vlastne tu so svojou paňou žil. A bolo to tu vlastne hlavné mesto a teraz vlastne hlavné mesto si presunul do Muskatu. Takže tak. No a teraz vlastne dnes počas otváracích hodín hradu máme tu detičky, ako hrajú futbal. Pekne. Hory sa menili postupne na púšť a večer sme dorazili na našu ďalšiu zastávku. Salava, mesto. Hraničia sa s Jemenom až dole úplne, Omanu. Po tejto dovolenke môžem povedať jednu vec, že sa naučím jesť humus. To je šmatacinka, jak humus. Po večeri sme sa presunuli na jednu z najkrajších pláží v Omane. Kazaja Beach. Už sme sa vyspali, Klaudii. Stávame, že ja som sa vyspinkal výborne. Kvality. Tiež výborne. Proste Toyotka. Vystúpime vonka a ideme na pláž. See you there. Aby som to upresnil, náš pôvodný plán bolo spať tu na tomto mieste. Ale problém bol v tom, že všetky tie osoby, čo vidíte, to sú vlastne z nášho auta. Len, že tam vošli a ten piesok je strašne mäkký a máme sa tu, že keď to auto bude stáť večer, tak sadne na zem a už sa je ráno nevidíme. Akože možno by sme vyšli, ale bolo to viac bezpečnejšie byť tam. Že Klaudii! A ešte sme ďalšie vec, čo sme nevedeli, bolo to, že ako vysoko to oceán ide hore. Potom boli všetky tieto veci z mora, oceánu a nevieme, či nebudú až tu, takže bezpečné bolo vojsť tam. Táto pláž je charakteristická tým, že na nej často chodia ťavy a look at that. Pozrieme sa tu súha. Sem že tí zvieratka sú tak naučené, že tu majú na pajatko, chlapci im tu začne zapojiť vodu a proste všetky zvieratá toto z tej pláže, ešte tam sú vzadu kravičky, proste sa idú napiť. Ale veľké ťavenky, proste piť musíš. Takže prišli sme k najznámejšiemu túto vodobádu. Vidíte, je tam vzadu ani kvapka vody, ale v období od júna do augusta, keď je to obdobie dažďov, tak tu nájdete veľmi fakt pekný vodopád. Našťastie ho máme takýto, ale museli sme to vidieť na vlastné oči. Zamierili sme ešte nižšie k jemenským hraniciam. Tu nám Oman ukázal svoju druhú tvár. Nikde nič, ani nohy, len prázdno a ticho. Že nachádzame sa aktuálne v meste Al-Mizwah, úplne to je skoro na juhu Omanu, pri jemenských hraniciach. Je to v podstate také posledné veľké mesto, čo sa nachádza pred Empty Quarter. Najizolovanejšie miesto na svete, kde sa ideme pozrieť. V podstate to je všetko, čo potrebuje, to majú, je to pumpa, je to všetko, reštaurácie a všetko. A toto mesto sa nazýva taktiež ešte takým suchým prístavom, pretože je akoby takým tranzitným miestom medzi Jemenom a východnou Afrikou. Takže tu je plno kamionov všade, plno ľudí a všetkého. Takže tak. Nemôžem tak povedať, že tí ľudia nie sú tu tak extrémne milí. Sú. Kam ideme? Ideme sa najesť trošku pred vstupom do Empty Quarter. Také dojmy trošku z tohto mesta, že Ľudí nevideli cudzincov. všetci sa nás povedali, že sme prišli z inej planéty. Ale tak ani sa nečudujeme, no. Vyzeráme trošku tak inak, prečo to je Indiana Jones. Tu sme, náš miestni chalani idú zaviesť do nejakej reštaurácii. Je
kde budú mať nejaké jedlo, lebo fakt je tu všetko absolútne zavreté. Akože tí ľudia, čo tu sedeli, boli veľmi milí, hej? Spravili sme si s nimi fotku, boli hľadí, sa pýtali, že čo sme najlepší, že to budeme rozhodne odporúčať, keď bude niekto chcieť ísť arabskú krajinu. Pre mňa je to, za mňa je to Oman, som Saudská. A sme zaplatili obed. Tak no, teraz. Akože, ešte sa nás zapýtali, že či nepotrebujeme nejakú pomoc, a nám zaplatili obed. Akože, Iba tak. halo, iba tak. Pri každého ďalej sedeli. Akože to je neuveriteľné, ako... Vypálilo mi dekel. Akože ani nejde o to, že to jedlo určite nebolo nejaké drahé a nič, ale proste ide o ten skutok, že pri každého ťa videli a takto, no. Cestovanie skvelá vec. Ale... Tam, na tej ľavej strane, je už Jemen. Empty Quarter. Najizolovanejšie miesto na svete. Nehostinné miesto, kde sa piesok rozprestiera do nekonečna. Teploty sa tu dokážu vyšplhať až na 50 stupňov a toto miesto sa vie stať človeku osudným. Mali by sme byť na mieste, ale trošku je problém tu nájsť, kde to je. Lebo to nie je úplne istý. Asi to bude, neviem presne, kde to je. Ale takto. Marius, prosím ťa, už poďme preč. Stalo sa to, čo sme presne nechceli. Stalo sa to, čo nechceli. Ale my to dáme. Poď. Na mňa. Poď. Rovno, tam. Toto je zlý, stratený sen. Ľudia moji, pokoj číslo 2. A ešte mám vyhraté. Mám ďalší kopec. Vybrali sme auto. Či ešte tam tá. Ale neviem, či je správne, ale tak no. Vidíme. Zaklademe na udanie najvyššej dune na celom svete. Bolo tuším 450 dodávané. Sa to. Je to najvyššia duna na svete. Cesta bola kúkatá, 3-krát sme zapadli, špinaví sme, spotení sme a ešte sme sa nedostali stade to, takže... Ale? Dali sme to. To dali spolu láskou. A Kaldy,
vždycky ukáže, že prečo taká speciálna osoba ako je. Áno. Bola to cesta náročná, ťažká a zvládli sme to a Ešte nie sme na... ešte nie sme, ale toto je výhľad. No a sme na ceste. Ideme do toho väčšieho mestečka. To je to, že sme vlastne vonka z tej púšti, takže sme mali komplikácie, že sa v podstate stávajú bežne, púšti, čo je vlastne voľné a čo stáva, ale A asi... tu nejdeme nikde. No asi čo. A už keď pôjdeme, už budeme mať vybavenie a nie, že budeme sa modliť, že nájdeme kamene. Asi nadarmo sa mi hovorilo, že by si nemali to púšťať večer, mal by si ich sám a mal by si mať lopatu a vybavenie. Že to ani jednu vec nemali. Až naspäť sme išli v tme. Išli sme úplne tme a aj tak sme to všetko dali. Že proste, čo to hovorí o nás? Že sme úplne retardi. Alebo, že everything is possible when you believe. To je to. Tak. Naša výbava na tento výlet bolo, že 2 keksy, 1 jablko a 5 litrov vody. 5 litrov? 5 litrov vody. Všetko premyslené do detailu. To je blázi, čo? No. Tak dobré ráno. Práve sa zobudili. Nie dobrovoľne. Ale sa nachádzame v mestečku Marmu. A zobudili nás domáci. Policajti. Začali nám klopať na auto, pretože sa báli, že sa udusíme. Máme zarasené okná, tak sa báli, že sa udusíme a utia, že zomrieme. Tak to nie. Ale tak sme pohodili, že všetko OK. Máme sa trošku nižšie okienko. Neviem, kde sme. Sme v strede nejakej. Áno. Ideme to dronovať. No skús poď. Obed, a respektíve čas obeda v Ománe funguje tak, že všade v každej reštaurácii majú pečené, grillované kura. Všade len kura. Kura, kura a kura. Prečo? Sme to zistili. Lebo potrebujú rýchlo jesť, obľúbujú to a potom na večer už majú trošku čas si posedieť, že už majú aj kebab, šavarmu a tieto ostatné ich šmakocinky. A na obed len kura. Kura, To je kura, náš kura. dnešný obed. Každý deň skoro. Sme na Sugar Dunes. No a prečo sa nevieme kúpať? Lebo je úplne zelená voda. No, takže, že sme študovaní a vieme dobre, tak sme si to vlastne spomenuli z tej základnej školy, ako to vlastne je. Do vody sa dostane strašne veľa živín, dusíka. A to spôsobí, že sa tie riasy premnožia a vytvárajú takúto zelenú farbu. A hlavne je dôležité to, že práve Omán je na to výborné podmienky, pretože tu je teplá voda, teplo podnebie, dlho slnko svieti a keď sa pozriete, tak skoro žiadne vlny.
ideme pozrieť na Bar Al Hikman, je to taký ostrov, poloostrov, tu v Ománe, tak si sprezývaný ako ománske malé divy. Ale cesta tam je dosť problematická a pre hlavne Claudinkin pokoj, na duši sme si zavolali guida, ktorý nás práve tu vedie, ideme takúto cestou, takže... Dorazili, čakala nás tu večera, dali nám zadarmo. To si zvyšky, čo niekto niečo mal. Ale je zadarmo, je to pekné od nich. Je to zadarmo. Toto je znak beduínskej ženy, hej. Takže má to takéto šnúročky. Neviem si predstaviť, že by som to mala. Čiže to na miesto búrky. To sme stretli jednu takú pani, ktorá nám odporúčala toho guida a tá vlastne mala túto masku, ale už sme to videli aj predtým, také pani v aute. Namiesto búrky. A nechápali sme to, že žena má takú nejakú masku namiesto búrky, ale vlastne toto bola iba taká maska. Oni si z nás robili srandu, že je to iba Halloween. Teda, že oni to majú akože islamský Halloween, ale my sme tomu neverili, takže teraz sa toto s domácim bavíme o tom, že prečo, čo, ako, tak nám to vysvetlil. Tu sme stáli, tu nám povedal majiteľ, keď pôjdeme stať. A toto sa stalo. Priebehu pár minút je voda už tu a musíme sa presunúť niekde inde. A voda ešte už je aj za nami. Voda je za nami. Tu už je, áno. Je? Zmenili sme spot. Trošku na vyvýšené miesto. Sme s tými chalami pomohli. Takže, príbeh že chalani tu chceli trošku sa posunúť, ale jeden z nich na tomto bielom fotoradený je už v riti a napadol. Takže toto ešte bude príbeh. Ďalší fun fact je super, že poďte sa, úplná tma, iba sa svet a úplne skoro všetko jedno. Lebo je spln, hej. Je spln. Títo nám mali aj pomôcť. A možno bude pomáhať by im. Takže my už máme s tým kopaním akože dosť skúseností. Dobre. Ale ja som chcela ísť overiť, či voda nedojde ozaj. Ale nevidí, že on ide ľavačkou, ľavým zadným dole. Takže on sa už tak skoro nepohne. Prečo on sa ísť dala hlbšie? Neviem. Ale je kamoš. Tento zapadal a títo si vybavujú výbavu na spadne. Takže pôjde. A šakára je to. Prečo on to... This was the second time. Oh, I know, yes. Yes. Oh, nice. Oh, mashallah. Tu je všade už voda. Všade. Kostru veľryby, Údajné veľryby. ktorú našli kedysi. Hej, že našli ju tam tým smerom našli zaseknutú na pláži. Vošla do pličiny, lebo to je plitká voda. Toto iba z neho ostalo. Sad story, but that's real life, I guess. Pocity sú také, že je to pekné, ale problém je hlavne to, že všade okolo je tu strašne veľa smetia, bordelu, chatiek, ktoré sú také polorozpadnuté. Akože buduje sa, ale ten bordel okolo tej stavby, no... Nie je to také panenský ostrov. Ako reálne na Maledivách asi by mal byť. Ale má to taký, by som povedal, určitý trošku vibe, nie? Hej. A poďte sa tam určite pozrieť. A nie je to zase nejaká úplne, že... Sa bez toho nezaobíde. Áno, presne tak. Takže tuto môžete vidieť tú pláž, že proste... Pláž nevyzerá tak moc čisto, toto sú vrecia, jedno, druhé, tretie, proste bordel. Toto je jeden kemp, v tomto my sme neboli, sme boli až tam v tom druhom. Tie kempy vyzerajú obidva tak podobne. Tak toto vyzerá. Napriek tomu, že tu budujú, síce tu nemajú nejakú vodu, ale musia si to nosiť v týchto veľkých takých tých nádobách. Tak máte tu aj
možnosť ubytovať sa v takýchto stanoch alebo v chatkách, ktoré tam vzadu budujú. Toto je tu. Tak. Povedal mu niekto, že má okuliare. Teraz som to povedala. Povedal mu niekto, že dáva niekto okuliare, už ich stratil. Okuliarky. Ešte raz? Dobrý chlapec, našiel okuliarky, dobrý potopáč. Hovorí. A sa chodil vyšpávať na tie žabky. Hej, vylovil. Hej, ja žaraja. Žabky sú tie... Večer sme šli s guidom, ale cesta nebola vôbec nebezpečná, bola ľahká. Späť ideme už iba my dva s Klaudy sami. Klaudy naviguje, na to čo naviguješ. A ja vykonávam. Takže unstoppable duo. Klaudy and Fizzy. Poďš. Zerá ako pole. Nebojme, čo robím. Nasprávu či máš? Nie. Stále, že? Nafúkujeme. To je krásne, pozri. Má kojitnačka. Oh, nice. Tak preto sme videli. Áno. Máš. No, takže práve sme odišli od tých ľudí, čo nám ukazovali tie korytnačky. A mysleli sme si, že budeme mať akože dosť vážny problém, pretože nám napísali ako do prekladača, že aby sme počkali, že nejaký oficiálny manažér, že príde, no tak už sme si povedali, že to. No a vlastne my sme boli vlastne na tej pláži, ktorá je po nejakej 6. hodine zavretá. Vlastne ich práca je to, že vlastne chodia po tej pláži a zberajú tie malé korytnačky, dajú si ich ku sebe, trošku ich asi pár dní si ich tam nechajú a potom ich vypustia do mora, pretože keby to nehali iba tak na prírode, tak voľne, takže z niekoľko stoviek kusov ostanú len 1-2, čo to zožerú mačky, psi, vtáky a všetko možné, no, ryby. Takže oni robia takúto dobrú vec a oni ich potom vlastne vypustia do mora. Pán nás neprišiel vôbec pokarhať alebo niečo, ale prišiel nám spraviť vlastne prednášku o tých korytnačkách, ako to funguje a ako vlastne oni pracujú a prečo to robia a povedal nám dosť veľa informácií o tých korytnačkách. Tu, v tej dedinke, dajú deti prazorný bejsbal alebo kriket. S Pastou fľašou. S pastou fľašou, papekmi. Užajú? No a takto to tu funguje, keď nemáte vodu. Stane to, si prídete napustiť a odídete s nádobou plnou vody a tak stále dokola. Darmo, tá voda je vzácna. Takže sme na prvej zastávke. Oj, sme už sa prechodili. Nášho Vady. Je to taká
Ako? Vady Shop. Vady Shop. A je to taká masovka trošku už tu, sami turisti. Robíme neskoro, pretože ten Ale si dali letnickú jazdu, povieme pravdu, hej. Píšeme trošku cez turistiku a cez obrovské kopce. A to je proste jedno. Je tu veľa ľudí a ideme na prvý Vady Shop. Je to takto, že musíte si kúpiť lístok, loďka vás prevezie na tú stranu. My sme si kúpili obal, lebo sme nemali topánky, to sme tiež nemali, lebo naše šlápky Klady povedal, že už nie sú až tak terénne, takže nemôžeme s nimi ísť. Na taký trek dlhý asi to není dobré. Tak, ale. Dobre, no, to je všetko. Stupňov asi sme v tomto sklone. To je asi nepresne úplne, ale a pozrite sa, že je to normálne, že neviem, či to je betón alebo čo to je. To trošku vidno. To vidno a je to proste správna cesta. Ako to tí ľudia posadujú tu? Je to zaujímavé, nie? Chody. V Ománe je kempovanie extrémne populárne, ľudia tu kempujú všade, či na pláži, v horách, alebo hoci kde napríklad aj čisto iba pri ceste, pri diaľnici. Takže dve miesta ako asi berú, sú dosť vtipné. A tu je kemperka naša ďalšia a my sme si dali takýto šport, Klady už skúmal vlasy. Keď sa pozriete, tam v diaľke uvidíte ďalšie auto, ktoré kempuje. Tam ďalšie auto kempuje, proste je to tu Klady čo? Populárne. Veľmi populárne. Hlavne na severe. Ale si tak. So you know. Yes. No, začali sme náš dobrodružný posledný výlet na naše vady. Dostali sme inštrukcie, že máme sledovať prúd vody a máme ísť po ňom hore. Klady vedie a ja nasledujem. Najlepšie je naša turistická obuv. Takýto terén ideme. Klady na čo? Hľadáme cestu. Ako sa voláš, ako to je? Neviem, či tam je vidno tých ľudí. Oni majú na mňa výstreh horolezeckú. My sme tu ako šupáci proti ním. V šlapkách ešte k tomu, oni majú aj priery. No, prešli sme poza tých, čo to tam turistikovali aj s príľbami a s guidom. Pozerali na nás síce ako wow, lebo sme tam preplávali, tá dievča bola síce s príľbom, ale v šatočkách. No tak ideme skúsiť ďalej, no. Vravel, že dve hodiny ešte, ale toľko času nemáme, takže uvidíme, že keď to pôjde, keď takto zvrtneme. Aj. No, musíme sa vrátiť späť, pretože je to ešte ďaleko a nemáme čas a pôjdeme domov. Koľko to je ďaleko? Ešte, no, tých
expertov, čo sme stretli s tými helmami, tí povedali, že ešte 2 hodiny. A tým pádom by to bolo vlastne 3 hodiny tam, 3 hodiny späť a to už nestíhame. Time. A čo tam malo byť na konci? Vodička nejaká taká vady zase. Aký bazénik. Teraz ešte si poplávame, zo pár nejakých 5 bazénov sme preplávali a bude dobré. Right. Dobre, takže chceli sme pozrieť tú ich veľmi peknú, veľkú Grand Mosque, ale není povolený čas pre nemoslimov, hociaké náboženstva, takže pre turistov. Takže nič. Spravila som si jednu fotku, Mariusko má kraťasky pod kolena. Nepustili vôbec. Takže ho nepustili vôbec. Ja kebyže som moslimka, môžem ísť, lebo som veľmi dobre oblečená v takomto outfitíku, akože čo vám poviem. No a zajtra by sme mohli dojsť medzi 8 a 9, ale my už ideme domkov, takže naša zastávka pri Grand Mosque končí. Odchádzame. Aj mi to je trošku ľúto. No čo? Pekný je ten Oman. Najkrajší z tých arabských štátov, čo sme boli podľa mňa. Je to tak. Dobre.